tak ako podľa mňa legendy majú úžasnú silu. Máš adresu? Koď... Utopila sa medzičasom. Ja si pamätám, že v Klenovci, kde sa narodila moja mama, na cintoríne ležia tam jej rodičia, moji starí rodičia aj môj brat a chodievali sme tam pravidelne a ona tam raz išla aj so svojou susedkou z Tisovca, ktorá tiež tam mala pochovaných rodičov v zime. A išli a na hrobe... Len v zime mala pochovaných. Išli tam v zime, lebo v zime sa teda veľmi nechodí, ale zrejme bolo také výročie, tak išli sneh, nesneh. A tejto jej kamarátke na hrobe jej rodičov, už keď išli k nemu do kopca, zbadali, že tam sedí rys. Tak najprv ticho, potom krik, potom gule, hádzali snehové do ňo, rys sa ani nepohol, utekali na faru, pán farár Slosiarik, to je pravdivá príhoda, zavolal poľovníka nejakého známeho, počúvaj, to je nebezpečné, je tam rys, tuto prišli také dve. Krikom, tak poľovník prišiel, vystrelil dvakrát do vzduchu, rys neodišiel, tak potom bum do rysa. Chudáka, a keď už teda prišli tam, tak zistili, že bol vypchatý. Počúvajte, manželka, tam ležal poľovník, ktorý mal nejaké výročie a manželka mu doniesla na hrob jeho najkrajší úlovok vypchatého rysa a položila mu ako na pamiatku k tomu... To uznáte, ale počúvajte, legenda, ako vzniká. Odvtedy, ja si to pamätám ako decko, keď sa hovorilo, kde ležia Šuranovci, kde ležia títo, tak sa hovorilo, poješ doprava, potom trošku do kopca, smerom ako Grisovi a potom doprava. A rys ostal v Klenovskom cintoríne legenda. No, tak toto vzniká. Lebo no. Manželky sa starajú. Ale doniesť vypchatého rysa na... No nie, manželky sa starajú o hroby. A aby bol v cintoríne poriadok, aby bolo pekne, všetko kvietky, aby boli, pretože, možno aj preto ženy žijú dlhšie ako muži, ale si predstavte, keby muži žili dlhšie, ako by vyzerali cintoríne.